Tak, pekný, čo vlastne ráno, ja mám ešte noce, som sa vrátil teraz po takej šialenej ceste z Liptova. A čo je šialenejšie, budem na vás hovoriť slovensky, tí, čo ma nepoznáte, tak to je ešte úplná tragédia. Dúfam, že hlavne Pražáci budú rozumieť, pretože do Brna sa im moc nechcelo. No. A ja to skúsim tak nejak, že tam to blbne občas, keď je to v formáte obyčajných fotiek u toho prezentéra, bude tam vidno tá lišta, za čo sa ospravedlňujem. Ale oni tie fotky vospol nestoja za nič, hej, takže v podstate rýchlo to preletíme, ja vám poviem pár blábolov. Takže pozrieme sa spolu na zimné škandinávské krajiny, uvidíte nejaké obrázky z Fínska, z Norska, niečo malo aj zo Švédska. A pozrieme sa spolu, akým spôsobom tam ten čas trávime, čo sa tam dá robiť a aké aktivity vlastne tam máme k dispozícii, ktoré tých ľudí, mám pocit, naplňajú ešte ďaleko viac ako tá letná sezóna. Neviem, či je to tou silou tej zimy, alebo tej slabej zimy, ktorú máme u nás posledné roky. Tá zima, ktorú tam zažijete, naozaj je opravdová a fakt stojí za to. Ja som tam dal fotky aj kvôli tomu, že vidím tu niektoré tváre, ktoré budú radi, keď sa uvidia, a niektoré budú aj hodne akčné. Takže uvidíte taký prierez a ono to tam už zasvietilo, ale náväznosti aj na situáciu dnešných dní a to, čo zažívame na cestách, to, čo zažívame v našich životoch, nie všetko sú iba peniaze. Takže v rýchlosti také heslo, ktoré nájdete na Lofotských ostrovoch, že pokiaľ sa chcete cítiť bohatí, tak len spočítajte všetky dary, ktoré máte, ktoré sa za peniaze kúpiť nedajú. Hej, takže poďme sa pozrieť síce na destináciu, ktorá není úplne lacná, ten sever, alebo tá zima samotná finančne je celkom náročná, ale máme ďalšie veci v živote, ktoré za peniaze nekúpime a ktoré by sme treba veľmi chceli. Tak, poďme sa pozrieť na tie severské farby, pretože v podstate tá prednáška by mala byť aj pod nejakými farbami a heslom farieb, čo tam vlastne môžete vidieť. Tak poďme tu na touto štvoricou, ktorá sa tu nájde, určite aj všetci štyria sedia tu na sále a poďme sa spolu pozerať smerom k severu. Môžeme tam vidieť buď takéhoto staršieho pána, alebo trošku perspektívnejšiu generáciu. Bez urážky, staršia generácia, čo ste tu, predsa len tu na tá nádej nejaká do budúcna je v podobe tejto mlade, ktorú takisto môžete vidieť na severe vo všetkých podobách. No a miesta, ktoré bežne navštevujeme v letnom období, ako je napríklad tu na fjord Aurlandsfjorden, v takej srdcovej časti Norska, tak v zime vám vyrazí dých tou krásou. Nech zase niekde úplne inde, je to krajina, ktorú skoro nespoznávate. No a keď už vás tam dostaneme nejakým spôsobom, tak vás tam chceme ubytovať. Buď vás šupneme do takýchto chajdy, k mrazíkovi, alebo vás dáme do lepšieho zrubu, ktoré sa volajú vo Fínsku kelohausy. Sú to baráky, ktoré sú stávané z borovíc, ktoré schnú na kmeňoch, častokrát 10 rokov, a keď je ten strom úplne suchý, tak ho zrežú a nie je úplne prelezený červotočom, tak z toho robia takto nádherné baráky, v ktorých ste sa ešte lepšie v živote nevyspali. Každý ten barák má súkromnú saunu, akurát musíte byť opatrní, pretože tie zámky na dverách sú občas také ošemetné, aby ste sa, podobne ako moji dvaja kamaráti z Turnova, noc jednu po druhé nezamkli vonku o druhej v noci po saune nahatí pri minus 30 stupňoch. To môže byť potom trošku aj nebezpečné. No a čo sa týka lepších kategórií, tak vás môžeme zobrať do Medvedeho brlohu, ktorý je špičkový hotel v severnej oblasti Škandinávie, alebo treba vo Fínsku do niektorých z hotelov siete Lapland Hotels, ktoré veľmi často využívame na svojich výletoch. No a v tom krajnom prípade, alebo ak by ste veľmi chceli, tak vás šupneme do takejto ľadovej kute v podobe ľadových hotelov, ktoré dneska nájdete vo Fínsku a vo Fínsku a v Norsku po 4, a v Švédsku je exkluzívne iba jeden, v Jukkasjärvi u rieky Torne. Každopádne pozrieme sa na pár z nich. Prisvietiť si môžete takto originálne optickými vláknami, lebo tie nevydávajú moc svetla, takže sa im to tam neroztápa. No a keď budete veľmi chcieť, tak moja manželka treba vám tam zariadí elegantnú svadbu, kde sa môžete vyfotiť s haským. Tu nám musíte dávať pozor na nevestinné šaty úsobov a oddajú vás v ľadovej kapli. Aby to bolo štýlové, tak nevesta dostane ružu zaliatú v ľade. No a potom toho potomka, pokračovateľa rodu môžete splodiť na takejto krásnej posteli zo sobých kožuší na spacákoch do minus 35 stupňov, inak vnútorná teplota priemerovo okolo minus 7. Takže ideálne na rôzne typy hrátiek. Každopádne
V minulosti bol veľký problém napríklad aj odbehnúť na záchod v takomto zariadení, dneska už to majú krásne ušetrené, takže nemáte už 2 km nástup na záchod, ale je to treba iba 200 metrov. Pretože nemajú radi, keď im tam občurávate tie steny okolo v tej izbe, samozrejme. Takže takto nejak vyzerá treba schod do ľadového hotela Jukaservi. Jeden rok, kedy tie stavby sú každý rok originálne, každý rok sú jedinečné. Napríklad Ice Hotel Jukaservi, ktorý ako jediný môže niesť túto exkluzívnu značku Ice Hotel a bol vymyslený ako prvý u mestečka Jukaservi, ktorý nie je až tak ďaleko od Kiruny, kde sa dá krásne doletieť. Tak si predstavte tú neuveriteľnú záležitosť, akým spôsobom to stavajú, na rozdiel od všetkých možných iných snehových alebo ľadových hotelov, kedy na jar z rieky Torne ťažia takýmito mechanizmami bloky, ktoré majú výšku až meter, meter a pol. Na výšku, na dĺžku to už je na nich, jak to ukroja. Ten bager s tou pilou stojí na tej hrane, kde to urezáva. Ten ľad má neskutočnú nosnosť a vlastnosť toho ľadu je v tom, že nevytvára skoro žiadne bubliny. Takže je úplne kryštalický ako kryštál od Bohemie, krystál a navyše majú z toho aj výborný biznis, pretože výrobky z toho ľadu rozvážajú do celého sveta, do rôznych ľadových barov. No a na jeseň, keď sa ochladí, tak sa otvoria brány mrazničiek, kde sú tie ľadové bloky uskladnené a začnú stávať ľadový hotel Jukaservi. Čo je ďalšia neuveriteľná záležitosť. No a potom sa tam môžete zosobášiť v takejto ľadovej kapli za prítomnosti farára. Nosným symbolom toho hotela je tento luster, ktorý je celý z ľadu. Takže to je taký poznávací znak hotela Jukaservi vo Švédsku a aj napájaný optickými vláknami, aby sa im neroztápal. Takže úžasná záležitosť. No a keby ste sa s nami vybrali do Fínska, treba do mestečka Kauslautanen, tak vás ubytujeme v takýchto hobitínoch, kde už je to artificial, už je to umelá záležitosť s presklenou kupolou a vy tam potom ležíte na takejto posteli. Máte vedľa seba hlásič polárnej žiary, polární záže, keby mi Pražáci nerozumeli samozrejme, a môžete sa nechať zobudiť a pozorovať cez tú sklenú oblohu nebo a či sa tam odohrávajú nejaké zaujímavé efekty. Tých ľadových stavieb je veľa, tak to vyzerá napríklad vstup do Lumilina Snow Castle v Kemi, takto vyzerá interiér v Kirkenes, skoro na ruskej hranici. Každý ten hotel má svoj ľadový bar, samozrejme závisí od toho, či ste vo Fínsku, vo Švédsku alebo v Norsku, podľa toho tam pijete ten nápoj. Takže samozrejme Finlandia, absolútka, v Norsku ten ich akvavit. A tým sa zahrievate, aby ste dali vôbec tú noc v tých -7, pretože mnohí ľudia, našinci, ktorí nie sú zvyknutí spať v takej teplote a plešatí jedinci ako ja, aj keď teda manželka tvrdí, že tam stále ešte nejaké vlasy mám, tak majú problém spať s čapicou na hlave alebo s tou kapucou, ktorú musíte mať cez hlavu. Takže častokrát pomôže výrazne sa posilniť, akurát to neprehnať tu na tých baroch z ľadovej skrinky a popri tom si dať treba dobrú večeru v takejto štýlovej reštaurácii. No a poďme na tie aktivity, ktoré tam s nami môžete robiť. Od tých úplne klasických, ako je bežecké lyžovanie, ako je zjazdové lyžovanie, čo na vaše prekvapenie môže byť veľmi reálne možné aj vo Fínsku, čo by ste možno nečakali. Fínsko častokrát považujete za krajinu tisícich jazier a jednu veľkú placku, ale fínske hory v podstate začínajú od polárneho kruhu a to je zároveň aj naša cieľová destinácia do najčastejšieho zájazdu, ktorý aktuálne v portfóliu máme, a to je Fínsko z polárnych září nad hlavou. A ten kopec Isosiote sa nachádza práve tesne pod polárnym kruhom. Tam začínajú fínske hory. A pre príklad, keby ste lyžovali niekedy v stredisku Ilves-Levi, čo je najväčšie fínske stredisko, kde sa koná aj svetový pohár, tak tam lyžujete na svahu, ktorý má niečo cez 700 metrov, ale majú tam vytvorenú 3,5 km zjazdovku. Neuveriteľné. Zalyžujete takmer ako v Alpách. Čo je zaujímavé, môžete skúsiť takúto aktivitu, vylez. Na odhrnutých tratiach na zamrznutých jazerách a riekach vám dajú korčule, húlky a frčíte desiatky kilometrov na bruslích. Aktivita, ktorú málo kto z vás treba skúsiť v minulosti, ale tu je to bežná záležitosť pohybu v teréne, najmä otvorenom, to sú snežnice. Častokrát to využívame pri nejakých teambuildingových aktivitách, pri nejakých takých ako trošku fun, aby bola sranda v kolektíve. Takže dá sa skúsiť aj toto, po prípade vyšlapnúť s tými snežnicami na nejaké oblité vrcholy. Toto je záber z Norska, z oblasti jazera Lemonshen. No a keby ste chceli topku, čo sa týka zážitkových, prešitkových záležitostí, tak vás oblečieme u Kautokeinu v severnom Norsku, u tohto borca do takýchto kožených oblekov. Budete si pripadať ako zlatokopy na Klondajku, posadia vás do husky záprahu, ale nielen posadia, ale vy budete aj aktívne mašerovať ten záprah, čo je výnimočné.
a zažijete veci nevídané, za ktoré zaplatíte peniaze nečakané, ale zážitky budú do konca života, to vám garantujem. Zatiaľ sme tam mali pár ľudí a tie reakcie sú neskutočné, životný zážitok pre absolútnu väčšinu z nich. Takže aj toto sa dá zažiť. No a samotný husky, ktorých robíme, či už je to miesto, ktoré má aliaský husky alebo sibirský husky, ono to je pre vás v podstate jedno, akurát tá variabilita toho sfarbenia toho aliaského husky je veľmi výrazná, ďaleko výraznejšia ako sibirského, ktorého vidíte na obrázkoch, tak sú v absolútnej väčšine zájazdov vždy top zážitkom pre klientov. Keď to dávajú v rámci poradia tých aktivít, tak záprahy z husky sú vždy na prvom mieste. Takže sa s nimi môžete poňuňať, Lenka by to ocenila určite, pretože tá by si odniesla domov nielen takéhoto dospelca, ale aj toto celé kotko, pretože častou súčasťou tých fariem je návšteva nejakej mlade a to je vždycky samozrejme, to vám slzy tečú, emócie striekajú, že si to viete predstaviť. Takže úžasná záležitosť, úžasný zážitok a navyše v podmienkach, kedy aspoň trošku máte pocit, že tie psy máte pod kontrolou. Opak je pravdou samozrejme. Psi ovládajú vás majú úplne v paži a bežia väčšinou za skútrom majiteľa, ktorý ide vpredu, ale vy máte hrdinský pocit, že to máte pevne v rukách. Máme pár krásnych storí, v rýchlosti iba jednu. Bezpečnostné pravidlá sú jasné, to vždycky zaznelo, niektorí ľudia to nerešpektujú. A mal som pána, ktorý svoju manželku neustále fotil jednoruč, mal taký malý kompakt a furt sme upozorňovali, že fakt sa musí držať dvomi rukami toho záprahu. A v jeden moment sa rozhodol práve odfotiť tú manželku, ktorá bola pod ním, sedela a on tak bol sklonený. Ale my sme stáli, bola pauza, on tedy zaznel signál, že ideme ďalej a tí husky zabrali tak, že ten pán mal tak 100 kg, ale jak zabrali, tak urobil seriózne salto vo vzduchu, zapichol sa do vedľa cesty do snehu, takže bol pohrudník uväznený v snehu a manželka jačala a psi ťahali s ňou do lesa, takže dva skútre naháňali husky záprach. Manžel teda kričal za nimi, že už nemusíte, ale dovezli ju naspäť, takže všetko dobre skončilo. No a samozrejme zvieratko popri husky ďalšie, ktoré sami nájdete na severe a čím ďalej za polárny kruh, tak tým je tradičnejšie, tak je sop severský. A je to samozrejme zážitok pre vás, najmä tí, ktorí ste doteraz s ním neprišli do kontaktu. A o to väčší, že ich vidíte jednak vo voľnej prírode a jednak navštevujeme sobiu farmu s mojím fínskym detkom. Konkrétne vo Fínsku v Isosiete žije tento pán, ktorý sa volá Juha Virkunen a je to srdcař, vyslovene chlap so srdcom na dlani. A veľmi rád vám porozpráva o bežnom živote chovateľa sobých stád, o živote sámov, pôvodných obyvateľov severu. A je to jeden úžasný spevák a vypravieč, takže je to vždycky zážitok pre ľudí s ním byť. A veľmi pozitívny človek samotný, takže veľmi, veľmi pozitívne naladení odchádzajú potom aj ľudia z tohto miesta, z tej farmy. Sobíky, ktoré vlastní, nie je až tak veľké to stádo, ale je to dostatočné a máte čo robiť, aby ste sa ubránili potrkaniu tými parúškami, keď im dávate prikrmovanie nejaké medzi nimi a ste uprostred toho stáda, takže musíte dávať pozor na parohy, na oči, na citlivé miesta tela. Každopádne na miestach viacerých skúšame soba ako záprahové zviera. Ja to vždy ľuďom vysvetľujem, že nečakajte od toho nejakú proste explóziu rýchlosti, je to o skúsení netradičného spôsobu záprahového zvieraťa. Takže ten pohyb je veľmi pomalý, vy sa suniete, 15 už je v vzduchu, dobre? Vy sa suniete týmto krásnou krajinou, užívate si to a ťahá vás takéto zvieratko, ktoré bez problémov potiahne dvoch dospelých chlapov. No a v neposlednom rade zaujímavým prostriedkom dopravným, ktorý u nás veľmi nepoznáme, sú pulky, sú také sane, ktoré majú lyžiny. Vidíte tam typického Nóra, tu na Röros, v meste, ktoré je pod UNESCO, ťažobné mesto. Malý čierny Nór tam vykukuje s krásnou bielou matkou, to je veľmi častá kombinácia v Norsku. Nóri veľmi radi adoptujú deti z krajín tretieho sveta, takže takéto kombinácie nie sú ničím výnimočné. Každopádne môžete si s pulkami večer takto posediť u ohníka, otvoriť si nejakú lahvinku a pospomínať na zážitky konkrétneho dňa. No a pre extrémistov, pokiaľ chcú, tak im zabezpečíme prevoz na ľadoborci Sampo, čo je jediný súkromne držaný ľadoborec sveta v meste Kemi. Vo Fínsku ten ľadoborec vyrába toľko energie, ktorá by zásobila energiou celé mesto Kemi, že je to jedna veľká elektráreň na vode. No a radi takto skúšame s ľuďmi, či sa dá potlačiť na zamrznutom balte. No a keď ho nepotlačíme, tak naštvaní nás oblečú do uniformiem Teletubbies a hodia nás do zamrznutého baltu. Nechápali by ste, absolútna reakcia každého z vás bude tá, keď vás tam hodia, že sa začnete smiať na celé kolo. Nikto to nechápe, pozeráte na tých ľudí, čo blbnú, ako prečo sa smejú, keď vás oblečú a hodia vás do toho mora, počkajte si na to, hej? Budete sa hádzať tými krami a budete sa pokúšať do kraula, to absolútne nejde, prsia jakž tak,
taký štýl na dámu, hlava vysoko hore. Je to suchý neoprén, kde ho máte až po bradu, nenaberáte vodu, má to asi centimeter, váži to celkom hodne a je to veľká zábava. Takže takto môžete zažiť s nami 4,5 hodinovú plavbu na ľadoborci Sampo v Balte. No a keď budete chcieť vidieť jeho, toho najvyššieho, tak naozaj sa to dá, konkrétne vo Fínsku, oni si ho ukradli, posadili ho do tejto budovy, ktorá je na polárnom kruhu a v podstate občas je viditeľný aj vonku, tak to prikrmujete soby nejakým lišajníkom a keď budete veľmi chcieť, tak tam posadíte celú svoju rodinu, tak to zaplatíte mu symbolických 40 € a on naučí vašu najmladšiu dceru počítať do fínsky, takže to sa oplatí v podstate, toto je záležitosť, ktorá je doporučená každému z vás. Vidíte, že ženy sa tvária nadšene, mali z toho veľký zážitok, naopak Verča ho naučila po česky do 5 a bolo to zaujímavé. Máme z toho krásne video. No a jeho priatelia sa pohybujú okolo od Santa Clausa a ináč je to joulupukin, je to zaujímavé. Fínske slovo pre tohto človeka je joulupukin, čo znie z nášho pohľadu tak srandovne. Každopádne má tam viacero pomocníkov, jeden z nich je Pižmon Severský, ktorého možno nepoznáte. Ďalším je Los Severský, nádherný živočík, neobmedzený král v podstate severu, kde u samca není výnimočné, máte hmotnosť okolo 700 až 800 kg, pokiaľ je zajatý. No a pokiaľ budete veľmi chcieť poboskať vlka, aj to sa dá. Je to lepšie ako chytiť vlka. Takže toto je takisto možné. No a mýtický živočík, o ktorom spieva Janda, o vtákovi rosomákovi, vypadá takto. Hej? Takže aby som vás vyvedol z omylu, pokiaľ ste ešte nevideli rosomáka, príbuzného kuna, treba je to najväčšia kuna, dá sa povedať, aj keď trochu pripomína medveďa. Je to celkom zákerná záležitosť, ale inak on je dobrák, akurát ho málo vidno v divokej prírode, väčšina severanov ho nevidela naživo. No a po krásnom dni aktivít vás ponoríme tu do jednej z najstarších sám, ktorá je u medvedieho brlohu, ktorá má nejakých 250 rokov, potom môžete sami skočiť do jazera. Po prípade vás strčíme do ľadovej sauny, kde sa seriózne vysaunujete. A tak to vidíte, keď je vonku minus 35, tak je to veľmi zaujímavý zážitok. A kto je trošku zimomoravejší, tak sa naloží vonku do takejto krásnej kade a číha, či tam niečo uvidí na oblohe. No a pokiaľ tento blok v podstate považujeme za uzatvorený, ja vám ukážem teraz ešte pod diktátom Tomáša fotky z 2 akcií, ktoré robíme teraz posledné roky na severe, na čo narážam vlastne tým úvodným slovom, alebo vraciam sa k tomu, aby ste videli, o čo vlastne ide, tak vám ukážem pár obrázkov zo Seny, kde jazdíme, to sú ostrovie za polárnym kruhom, alebo ostrov za polárnym kruhom a vyrážame tam z tohto zapolárneho mesta Tromsø, ktoré bolo častým miestom východiskovým pre polárne expedície, napríklad aj Nansena, Amundsena, Sverdrupa a ďalších. A takto vyzerá trošku detail s mostom, centrum mesta a katedrála 12 apoštolov, kde chodíme na kopec nad mestom. No a pokiaľ s nami sa ubytujete na Seniach, už prvý večer takto tam stojíme a zrazu tam niečo svieti, takže miestni hovoria, že toto sa neoplatí fotiť, hej, toto je absolútne nič, to sa neoplatí výjsť z chatky, radšej buďte na pive, hej, toto je proste, to sa nefotí. Hej, radšej si foťte ráno Seglu, to je ikonický kopec, ktorý je rovno proti nášmu ubytovaniu. Odfoťte si záchod, ktorý je v rovnakom tvare ako Segla, je to proste obojpohlavný záchod, ako vidíte detaily, tam je suknička z jednej strany, z druhej strany iba noha. Takže Nóri držia trend v súčasnosti. Takto vás prevedieme po zamrzlom chodníku, ktorý vidíte na našom katalógu na čelnej strane z letného obdobia. Takto sa tam dá prejsť v zimnom období, je tam viacero nádherných vyhliadok, kde sa môžete pozrieť do krajiny, alebo aj nad krajinu, také vysunuté mostíky. No, hrozba je, že vás tam zožere nejaký troll, a Lenku sme našťastie zachránili, hej, to je tá osoba vpravo, tá osoba vľavo myslím, že tá sa nevrátila, hej, ale tie straty sú vždy nejaké na tých zájazdoch, takže to je bežný stav. No a samotné okolie Mefjordu, kde spávame 4 noci a je to tam mimoriadne čarovné, tak vypadá nejak takto. Vyberáme sa tam pravidelne na fjord, na výlet, ktorý je súčasťou programu, kde sa môžete cítiť trošku ako na Špicberkoch alebo v Grónsku, kde zažijete s nami doslova slnko, ktoré je mekučké, to fotografické svetlo v tomto období je tam neskutočné. Môžete s nami pozorovať morské orly. No a tu vidíte nadšených klientov, ktorí sa vymrznutí, vracajú v týchto krásnych kombinézach naspäť, aby večer nasadli zase do auta a vybrali sa k tomu istému miestu, kde sme sa prechádzali a odfotili tam možno nejaký jav na oblohe, ktorý v týchto lokalitách je najväčšia garancia celosvetovo, dá sa povedať. Ostrov Senia a ostrovy Lofotské. Tak to vyzerá naše mólo.
No a soby sa nám pasú doslova aj okolo baráku, prechádzame tam potom v záverečnej fáze toho zájazdu do oblasti norského Bardufosu. A pokiaľ máte skupinu nadšených klientov, tak im nevadí ani to, že vonku je minus 35 a radi si sadnú do zápravu z Husky, prevezú sa krajinou, predtým sa pochuchňajú samozrejme a vidíte tu na výbavu členov výpravy, kedy jakej farby očí má Lenka, to teraz si netrúfnem tipnúť, ale potom sa jej pozriem do očí. A je to životný zážitok, navyše v norskej forme podania trošku ešte extrémnejší ako vo Fínsku, kedy v podstate tá jazda je viac, by som povedal, divoká, ako v organizovanom Fínsku. No a vidíte aj psíkov, že ten mráz bol dostatočný na to, aby namrzli úplne komplet, ale absolútne im to nevadilo. Hej. Toto je stav, z ktorého sa tešia a vyslovene vyhovuje. Menej už klientom, ktorí niektorí z nich odstraňovali omrzliny ešte mesiac po návrate zo zájazdu a žiadali kompenzácie, ale šéf bol neobdobný, takže nezaplatil naspäť nič. A bola to Sibír v podstate, no, trošku. Hej. Ale vidíte, úsmevy sú na tvárach. Až na túto dámu, ktorá sa rozhodla zostať na norskom záchode, lebo sa tam zamkla a nebolo možné ho vytiahnuť, takže tam zostala do dnešných dní. Ak tam pôjdete s nami tento rok, tak ho vytiahneme zo záchoda. Tak. No a lúčime sa z Tromsø, no a ja to trošku zrýchlim, pretože Tomáš za chvíľku vyťahne 5 a pozrieme sa na pár lofotských obrázkov, aby ste videli, ako vyzerá toto súostrovie v zimnom čase a zároveň videli obrazy, ktoré v lete neuvidíte, pretože tieto lode s tými zvláštnymi plachtami tam premávajú iba v zimnom období výlovu tresiek, to znamená od ledna do dubna. A takisto na tomto súostroví, ktoré robíme hojene, často v letnom období, ja vám poviem osobne, pre mňa to je najkrajšia časť Norska. Ak by ste mali ísť iba na jedno miesto do Norska, tak poďte na Lofotské ostrovy. Musí vám ísť počasie samozrejme, ale pokiaľ vám vyjde, tak môžete s nami v lete, v zime nasadnúť do takéhoto ribboardu a odviesť sa do Trollfjordenu, kde vám zaručíme 100% videnie morských orlov, pretože tí sú teraz v tak dobrých stavoch na Lofotoch, že stačí výjsť z toho fjordu alebo smerom na ten fjord a za chvíľku sa vám znesú buď mladý, tento je mladý, toto je ešte nedofarbený samček orla morského, ktorý navyše majú tam rybári zvyknuté, takže tie lode nosia so sebou kýblik s rybami a tie orly už vedia, že príde nejaké krmenie, takže o podobné zábery nie je núdza, nie sú to ani nejaké extrémne zoomovacie objektívy, častokrát ten orol sa dokáže dostať neskutočne blízko k tej lodi. Takže tento, myslím, záber sa mi podaril celkom. Na ten som pyšný obzvlášť, aj keď samozrejme ešte by mohol byť kvalitnejší, čo sa týka detailov. Ale žiaľ tam nevidíte tú rybku, ktorá je tesne pred ním a ono za chvíľku chmatne a letí s ňou preč. Takže zážitok veľký, pokiaľ máte takéto počasie na to fotenie, tak to fakt je úžasná záležitosť. Do toho okolo vás sú kopce, ktoré klamú telom, pretože výškovo nedosahujú až nejaký impozantný výšok. Najvyšší vrchol Lofot má 1153 metrov Hygravstindan, ale každopádne sú to obrazy, ktoré sa vám vrijú do konca života do pamäti. Takto vyzerá Svolvær, hlavné mesto, návrat člnom do mestečka, kde to svetlo je neuveriteľné. Je mäkké, čiastočne niečo máte zatmavené, niečo je osvetlené, pretože tá oblačnosť samozrejme tam býva, najmä cez deň. Ako vidíte, tak je to aj prázdňová destinácia. Ja tu nemám žiaľ záber, ktorý sa mi podaril tento rok v lete, ja som šéfovi ho potom podsúval ako reklamu na našu cestovnú kanceláriu. Nafotil som úžasných 2 borcov v ružovom pelikánovi nafukovacom na Lofotskej pláži. Jeden čítal knihu a druhý bol vyvalený v tom nie pelikánovi, ale pomôžte mi, ten ružový vták, plameňákovi. Tak som hovoril, že musíme to začať predávať pod heslom poďte sa s nami okúpať za polárny kruh do Norska. Stojí to za to. Každopádne mesto Svolvær Kalvsvåg je plné takých ako imidžových hesiel. Je to atmosféra, ktorá vás obklopí kompletne sušiakmi na tresky, obklopí vás atmosférou výlovu tresiek, pretože je to celosvetovo hádam najlepšia lokalita na lov tresiek. V mestečku Henningsvær je takto úžasný prístav. No a u Vikingského múzea, najväčšieho znovu obnoveného baráku na svete v Borgu, ktorý sa volá Lofotr, môžete priamo nad ním počas vikingské večere fotiť takéto obrazy, poprípade nad kostolom, ktorý je takisto v tvare vikingskej lode, popri vikingskej večeri, kde každú chvíľu s tým náčelníkom kričíte skôl,
na plnú hubu, pretože oni vás nútia do toho, kričia na vás, aby ste zvýšili intenzitu hlasu. Tu vyťahnete skrínku z toho držiaka mosadzného, tá skrínka takedy stala niekoľko stovák ovcí alebo koní. Keď nebolo sklo v týchto destináciách, tak sa obchodovalo za neuveriteľné čiastky v tom čase, takže je to relatívna vzácnosť, ktorú vám tam vždy popíšu, ale konzumujete medovinu, odchádzame veselí. Minulé parte mojej sa podarilo dopiť celé tie žbány, ktoré tam boli bokom. Neviem, či nám patrili, ale boli sme potom takí veselejší. A Nóri nič nehovorili. Každopádne takto vyzerá vikingská náčelnica a náčelník, kde sa môžete potom aj vyfotiť na tom kresle, na tom stolci. No a pri skúmaní Lofot neobídeme ani najzdialnejšie zákutia, ako je osada Vikten, ako je UNESCO osada Nusfjord, ako sú Rackovia, ktorí vám hniezdia priamo pod nosom v tom Nusfjorde, kde v podstate napriek tomu, že to je pod UNESCO, tak sa môžete ubytovať, môžete tam reálne chytať ryby. Takže je to zakonzervovaná osada, ktorá je jedna z najzachovalejších rybárskych osád v Norsku, Nusfjord. Pozrieme sa na kostolík, ktorý je zo sibírskeho naplaveného dreva z Ruska, ktorý sa nachádza vo Flagstade. Pozrieme sa na najmalebnejšiu pláž celého ostrova, ktorá sa volá Ramberg, kde neuveríte, ako to tam vyzerá v lete, to je čistý Karibik, akorát voda není Karibik, ale tá panoráma smerom na ostrov Moskensoj, ktorý je najdivokejší z tej skupiny, tak je neuveriteľná. Hej, takže takto nejak vyzerajú fotografické orgie v oblasti pláže Ramberg v ostrovi Flagstadovi, a to, čo vidíte pred sebou, že je hradba hôr na ostrove Moskensoj, najjužnejší veľký ostrov tej lofotskej skupiny. Posledné roky bývame na takomto malebnom ubytovaní, tzv. Hrorbu, rybárskych pôvodných domčekoch, kde to ľudia veľmi oceňujú v rámci Lofotských ostrovov. No, spíte tam rovno pod sušiakmi s treskami, ktoré sa postupne dosušujú na tom morskom vzduchu. A potom cez deň v podstate sa venujeme nejakým ďalším aktivitám. Tu na parta mala so sebou nejaké drony, takže sme tam dronovali aj nad kostolom vo Flagstade, ktorý je väčšinou zatvorený, ale párkrát sa nám podarilo už byť aj vnútri. No a u mestečka Ramberg nie je iba pláž, ale keď máte počasie, tak sa vám takto na ten fjord podarí fotiť takéto obrazy. Takže Lofoty, no a najkrajšia obec celého súostrovia sa volá Rejne. Tvrdia, že to je najkrajšia obec celého sveta. Môžete to posúdiť, je obklopená horami. Vypadá takto nejak, veľmi malebné sídlo, odkiaľ môžete vyraziť na nejaké výlety, môžete vyraziť takýmito mostami do slepej zachádzky na Fredbank. No a pláž na Rambergu ešte v inom počasí, podvečer, za odlivu, kedy aj tá pláž samotná vytvára buď nejaké obrazy, alebo to zamrznuté more, ktoré odišlo, vytvorilo takéto kokóny, skoro ako z votrelca. No a podvečer sa ubytujete, tu nás zajdete na tresku a la Sonia, podľa kráľovskej manželky, a môžete si vychutnávať pri odjazde z Lofot v podvečernom čase na presun k letisku takéto nejaké zvláštne čiarky na oblohe, ktoré neviem, prečo ľudia za to platia tie šialené peniaze, ale je to v podstate vec, ktorá dneska je častokrát hlavným motívom návštevy treba z severu v zimnom období. Takže takýmto spôsobom som sa s vami pomaly rozlúčil, Tomáš ma už vykopne a ešte na záver 3 profesionálne fotky od fotografa, s ktorým spolupracujeme na Lofotoch, volá sa od Peter Jensen Tanken. Preto tam nájdete aj nejaké insignie a je to človek, ktorý sa venuje občas našim zájazdom profesionálne, takže takto to vyzerá trebárs aj z profesionálnej ruky. Nevidíte tam žiadny rozdiel proti mojim fotkám, jednak jednej. Však sme bratia, ako hovorí kamarát zo Slovenska. Takže takto, posledný záber, ja vám ďakujem, dúfam, že to časť v časovom limite a pustím miesto ďalšiemu